Neexistuje žiadna spoločenská udalosť, kde by chýbali tieto nápoje. Ale samozrejme, my budeme hovoriť aj s pohľadom na to, ako účinkujú a aký majú vplyv na zdravie. Pozvali sme si do štúdia vzácneho hostia, ktorým je pán profesor William Bada. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne a zároveň aj divákom si dovolím zaželať príjemné, požehnané sviatky. A pri káve a čaj. Samozrejme, pri káve. Koľko vy denne vypijete kávy? No, priznám sa, že nie som veľký kávičkárom, ale deň bez kávy si neviem predstaviť. Patrí to k tomu ranému rituálu. Takisto mám veľmi rád čaj, dominantne čierny a tieto nápoje ozaj patria k životu. Myslím, že málo ktorý nápoj prekonal toľko rôznych výskumov ako káva a čaj, kde sa hovorilo o zložení a najmä o vplyve na zdravie. Čo všetko teda tá káva a čaj, čo obsahujú, aké látky? Áno, ja môžem len nadviazať na vás, že tuším, žiadna iná látka, ktorá je súčasťou ozaj každodenného života, neprešla takým kontraverzným vývojom od obdivu až po zatracovanie, potom keď z kávy tak len niečo a nakoniec ten záver, že tá káva rozhodne patrí nielen k životu, ale že dokonca ten život asi predĺžuje a naopak miesto toho, aby podporovala choroby, pred nimi bráni a vysoko efektívne. Takže ten, kto nepije kávu s kofeínom, si vlastne škodí. Tá hlavná látka, už ste teraz spomenuli, že ozaj ten kofeín, ktorý bol aj sporný, raz s kofeínom, bez kofeínu, aj sa vyrábali dokonca kávy bez kofeínu. Aj sa vyrába, aj vo veľkom. Áno, a my dnes povieme, že to nie je až také dobré. Ale obsahuje okrem toho aj nejaké antioxidanty káva, o tom sa hovorí, a že praženie, že dokonca ich počet stúpa tých antioxidantov v tej káve. Áno, káva je nápoj, ktorý sa traduje v oblasti, kde žijeme, teda na Slovensku zhruba od 16. storočia. Ako ste spomenuli, je tá príprava kávy. Od nepamäti vôňa čerstvo praženej kávy patrila k takým veľmi fascinujúcim rituálom. Priťahovala pozornosť. A nedalo sa proste odolať. Už tým zvyšuje hormón šťastia, zvyšuje jeho hladinu. Pozoruhodné je, že prvú kávu teda takto verejne pili sufisti. To boli moslimskí odborníci, ktorí sa venovali meditáciám, takí mystici, ktorí tú kávu potrebovali na to, aby ich rozjímanie, hlavne v nočných hodinách, bolo také ozaj plnohodnotné. Že vôňu kávy nevedeli zakryť. Takže prvé kaviarne boli v Meke, odtiaľ sa potom rozšírili do Istanbulu. No a z Istanbulu je to síce relatívne ďaleko, ale predsa prvé miesto v Európe boli Benátky. Takže možno aj preto najkvalitnejšiu kávu na svete, ak chcete mať zážitok z kávy, máte v Taliansku. Taliani sú absolútni majstri v príprave kávy a dnes už vieme s istotou, že tá pôvodná turecká príprava zďaleka nie je taká kvalitná, lebo tam dochádza k vyluhovaniu látok, ktoré, ako ste aj vy spomenuli, zvyšujú cholesterol. A to sú látky, ktoré vznikajú pri pražení. Keď sa káva filtruje alebo robí formou presa, kde je kontakt medzi parou a kávou veľmi krátky, to záleží práve od tlakovej sily toho prístroja. Tých 18-19 barov je taký už celkom slušný prístroj. Vtedy vzniká tá ozaj nádherná vôňa a kvalita kávy, ktorá nielenže osviežuje duch, ale pôsobí priaznivo na cievy, v mozgu, v obličkách, v srdci. A ten výskum, ktorý, dá sa povedať, dosiahol dneska už toho svojho vrcholu medicínskeho, ako sú štúdie, ktoré vlastne urobili sa na mnohotisícových súboroch, potvrdili, pitie kávy s kofeínom nielenže je zdravé, ale znižuje riziko srdcových ochorení. Kofeín, teda vieme, že je centrálny stimulans, čiže všetci vedia, najmä tí, ktorí sa potrebujú osviežiť, dokonca športovci to hovoria, že im aj trošku zvýši výkon, pretože ich tak ešte viacej stimuluje. Dokonca sa hovorí, že aj starší ľudia, keď pijú kávu, že to aj trošku predĺží tú starobu, že im oddiali alebo predĺží jeseň života, že to má aj taký vplyv. Ale vieme, že tieto posledné štúdie, ktoré ste aj vyspomínali, kým sa dostaneme k tým srdcovým, majú iný účinok ten kofeín, okrem toho, čo sme to teraz povedali. Že dokonca by mohol byť aj prevenciou
pred cukrovkou, alebo spomínajú niektoré štúdie, viem, že vo Fínsku, potom v Kalifornii, San Diego robili a potvrdili tieto štúdie, že tí, čo pravidelne pijú aj viac šálok kávy, okolo 6 denne, že okolo 23 aj viac percent, že sú chránení pred diabetom. Je to pravda? Áno, sú to skutočnosti, ktoré boli potvrdené, a to nielen pred diabetom. Vy ste gastroenterológ, čiže špecialista na ochorenie zažívacieho traktu. Tam sa káva dávala do súvislosti s rakovinou podžalúdkovej žľazy, pankreasu, žalúdka, hrubého čreva. Všetko sa ukázalo, že je nezmysel. Presný opak, že hrubé črevo chráni. Presný opak je pravdou a káva je teda ozaj, dá sa povedať, doslova darom, ktorý patrí medzi tie, a čaj je, dá sa povedať, jeden z tých druhých nápojov, ktorý dominantne je rozšírený v Ázii, zatiaľ čo tá káva pochádza z Etiópie, teda vlastne do Severnej Afriky, a odtiaľ je len kúsok cez Adenský záliv a ste na Arabskom poloostrove, takže je úplne logické, že prvé pestovania kávy vo veľkom plantáže boli objavené ešte v 16. storočí v Jemene. Ako hovorí aj taký známy príbeh, že sú za to kozy zodpovedné, ktoré veľmi vysoko skákali, keď obžerali tie kriky, a vtedy si všimli, áno, to si tí pastieri všimli, a tak sa to stalo, že založil si ohník a potom zrazu zistil, že keď tie semienka tej kávy spadli na horúci kameň, začali sa pražiť a vznikla neodolateľná vôňa, tak sa dostali vlastne k tomu. Dali si kávu, tiež vysoko skákali. Ale z Etiópie pochádzajú Masajovia, ktorí sa dostali potom do Kene, a to sú tí slávni bežci na dlhé trate. Posledné olympijské hry v Pekingu sú toho jasným svedkom. Všetky tieto trate vyhrali vlastne Masajovia. Dokonca o káve sa teda hovorí vďaka kofeínu, že by mali aj ochranný účinok pred Parkinsonovou chorobou, ale majú vplyv aj na tvorbu žlčových kameňov napríklad. Ale ten pozitívny, takzvaný choleretický efekt kávy bol potvrdený veľakrát, že vylúčovanie žlče je oveľa systematickejšie, lepšie, dokonalejšie. Čiže tí, čo pijú pravidelne kávu, majú oveľa menej žlčníkových kameňov. Pán profesor, vy ste vynikajúci internista, ja to viem aj počas štúdie, keď ste ma učili, ale chcem to preto povedať, samozrejme máte najbližšie k tomu, čo najviac je medicíne, kardiovaskulárne ochorenia, a vždy sa rozprávalo, že tá káva by mala byť škodlivá pre tých, čo majú hypertenziu, vysoký tlak alebo nejaké ochorenia, alebo že by mohla spôsobiť dokonca arytmie a podobne. Aká je teda pravda, čo hovoria výskumy? Vy ste naznačili, že dokonca ochranný má charakter, tak aby sme povedali našim divákom, ktorí nás sledujú, a mnohí z nich sú hypertoníci a majú aj ochorenia srdiečka, že ako to je teda s tou kávou naozaj, či ju môžu piť pacienti, v minulosti sa zakázalo tým, čo mali vysoký tlak. Takže ako to je naozaj? Je to tá klasická zámena Dalmácia s decimálkou. Keď začínala jedna veľká štúdia v meste Framingham, ktorá bola zameraná na jasné determinovanie, čo vlastne spôsobuje ochorenia srdca. Nevedeli v tom čase, dá sa povedať, kardiológovia príliš veľa o tom, čo to asi je, ale dve veci považovali za jasné. To je tutovka. Jednou z nich bolo pitie kávy a druhé pitie alkoholu. Framinghamská štúdia vo veľmi krátkom čase ukázala, že vlastne došlo k zámene. Tí, čo pili veľa kávy, zároveň veľa fajčili. Takže vlastne sa zamenilo fajčenie za pitie kávy. Framinghamská štúdia doteraz ešte stále beží, dá sa povedať, sa analýzujú títo pacienti a tie výskumy, k tomu sa ešte dostaneme, hovoria veľmi jednoznačnou, je to pozitívne. Čiže aj hypertónik, ten, čo má vysoký tlak, nezvyšuje ten kofeín tak, aby sa mohli obávať. Dokonca v tej rozumnej miere, čiže 2-3 kávy za deň, ten hypertónik pokojne môže vypiť s tým, že samozrejme tú svoju hypertenziu lieči. Treba jasne povedať, káva nie je liekom na vysoký krvný tlak. Ale ten, kto vysoký krvný tlak má, môže aj kávu s kofeínom piť, lebo káva s kofeínom robí vazodilatáciu, rozširuje tie cievy, nezužuje, takže v tomto prípade je to vyslovene ochranný efekt. A to sú koronárne, tie vencové tepny. Sú to tepny aj veľké, obličkové a aj mozgové. Preto je úplne prirodzené, že napríklad, ako ste aj spomínali, Parkinsonová choroba, ale aj demencia, či už cievna alebo Alzheimerového typu,
jasne sú tými, čo pijú kávu s kofeínom, oddialované, alebo sa nedostávajú. A tá otázka položená, čo srdce? Tak v tomto smere najkrajšiu odpovedala práve retroanalýza, respektíve doteraz analýza pacientov, ktorí ešte žijú z Framingamu. Len pre osvieženie, Framingham začal v septembri 1948. Čiže veľký časový priestor a pri analýze pitie kávy s kofeínom, pitie kávy bez kofeínu. Ten rozdiel bol dramatický. 43% majú lepšiu prognózu hľadiska kardiovaskulárnych chorôb tí, čo pijú kávu s kofeínom. Hovorili sme, že budeme hovoriť dnes aj o čaji, takže aspoň tak trošku. Má čaj také podobné účinky, vďaka tomu teda, že obsahuje podobné látky ako káva? No predovšetkým má zhodnú látku, tú nosnú, to je kofeín, identickú. To tvrdenie, že teín a kofeín to sú rozdielne látky, to je nezmysel. Je to chemicky to isté. Je to trimetylxantín. Takže to je xantínová látka, podobne ako je teobromín, je v kakao a tým pádom aj v čokoláde. Aj kofeín sa vyskytuje aj v kávovni, teda v kakao. Takže to sú veľmi príbuzné látky. Tak by bolo len smiešné, aby čaj, hlavne zelený, bol teda oslavovaný ako látka, ktorá je úžasná, a káva, niečo čierne, nepatrí vôbec ani na stôl vzdelaného človeka. Čiže káva a čaj majú tú hlavnú látku kofeín identickú. Aj v zelenom, aj v čiernom čaji je kofeín. Áno, len musíme teda pripomenúť, že čaj myslíme z čajovníka, pretože nazývajú čajom teda všetko možné, aj ovocné čaj a podobne, ktoré nemajú s čajom nič spoločné, ale hovoríme o čaji, ktorý je ozaj z čajovníka. Takže môžeme pokojne povedať, aj káva, aj čaj sú bohaté, aj zelený, aj čierny čaj, ale aj káva na antioxidanty. Veľmi záleží na to, ako je ten spôsob prípravy, technológia, fermentácia čaju, aj fermentácia kávy. To sú procesy, ktoré sa môžu veľmi kvalitne zapísať, alebo naopak znížiť hodnotu. Čiže to je vec technológie. I keď sa hovorí, teda, že sa denne priemerne vypije toľko kávy alebo čaju, v Európe okolo je to 200 až 400, možno 600 mg za deň, ale že smrteľná dávka kofeínu je údajne 10 gramov, že 150 mg na kilogram hmotnosti, ale to by muselo byť teda niekoľko stoviek litrov kávy, aby to človek mal. Takže v týchto normálnych dávkach je to vyslovene telu prospešné a nemôže to poškodiť, dokonca aj americké štúdie alebo spoločnosť, ktorá sa zaoberá teda potravinami, hovorí, že káva alebo teda kofeín nie je látka, ktorá by škodila. Vôbec nie. A ešte raz treba pripomenúť, vy ste povedali tú smrteľnú dávku, ozaj v tých obrovských dávkach, desiatkách gramov. Jedna šálka kávy má 100 mg. Takže to je jasná odpoveď. Sú veľmi silné kávy, môžu mať 150, ale to je všetko. Čiže ten, kto vypije 3 kávy denne, tak to má 300 mg alebo 450, že to je ďaleko za tým, čo sa hovorí o tom, že by to hrozilo alebo poškodzovalo zdravie. Je zmena aj metabolizmu, niektorí hovoria, že niektorí môžu horšie spracovať tú kávu, čiže tí by si mohli dať skôr pozor, môžu tam nastať aj nejaké vegetatívne problémy u tých pacientov, ktorí to zrejme preženú, nejaké búšenie srdca alebo spotenie. Vy ste sám zažili. Sám na sebe. Keď to previetnete, ja neviem, koľko to bolo, ale to bolo asi 15 káv. 15 káv naraz. Za sebou v takom krátkom časovom priestore a to potom človekom môže zamávať. Ale ozaj to je taký extrém, ktorý sa stáva málo komu, aby vypil 15 káv za sebou v priebehu hodiny a pol či dvoch. Áno, to bola príprava na túto reláciu, aby som vedel povedať, že naozaj sa to dá aj takže dá sa všetko, aj kryštálový cukor môže nakoniec človeka nejako vážne poškodiť, takže určite s mierou, rozumne. A káva, tá sa dá vychutnať. Predsa tí, čo majú radi život, majú radi vôňu čerstvo zomletej kávy, čerstvo upražené, to je dokonalé. A potom urobené tak technologicky, aby ozaj završila väčšinou to stolovanie. No a či už je to vanilka, či je to kardamon, či to je škorica, to už, alebo karamel, to sú veci, ktoré dotvárajú chuťovú tú paletu
Koľko ľudí, toľko chutí, to už je podľa toho. Veľmi pekne ďakujem za návštevu pánovi profesorovi Badovi dnes. Ďakujem veľmi pekne.